Takže ľudkovia, dobrý večer. Nachádzam sa mesto Poprad, nedaleko Ľubice. Tu je tá výzdoba vianočná oveľa lepšia a krajšia. Ďalej pozdravujem Janyho Martona, halo Peri, dola chlapca, halo Peri. A ďalej Oliviu Gahiho, chlapcov vo Švajčiarsku. Také normálne mesto Poprad, žiadne Las Vegas. A ďalej Joniel, toto videjko robím aj pre teba a verím, že sa ti bude páčiť. Prajem ti skore uzdravenie, že by ti bolo lepšie a budeme si proste telefonovať teraz. Lebo chcel by som, že by si sa z toho dostal a že by sme išli proste do Poľska a tam žili a mali sa dobre a míňali americké doláre, more. Chudri bobri. Adios amigos, to je všetkovia. Odoberajte kanál Patrik Sikora Gajsen. A ženy, ktoré ste nezadané, môžete pokojne napísať. Proste takisto sa volá môj Instagram a FB.